Moje meno je Alex Buzgo, tu za mnou sedí Peťo Janušík a sme zo štúdia Bitmap Galaxy. Sme malé indie štúdio, sídlíme v Bratislave, aj keď členovia sú z celého Slovenska. Našou prvou hrou bolo Yestermorrow, bol to puzzle platformer s pixelovou grafikou, ktorý však tak trošku zanikol vo víre množstva Steam hier. A našou druhou hrou bol Randomine, to bol zás roguelite platformer, ktorý momentálne ešte stále je u austrálskeho publishera Blowfish a teda čakáme na jeho vydanie. A našou treťou hrou v súčasnosti, na ktorej pracujeme a ktorá je už blízko svojho dokončenia, je Preserve. Je to hra, ktorá je relaxačná, staviteľská, lenže v nej nestaviame budovy a domy a mesta, ale staviame v nej presný opak. To je príroda, biotopy a habitaty pre zvieratá. Preserve vznikol ako taký milostný list relaxačným a vizuálne krásnym hrám štýlu Dorf Romantik, Islanders, Terranil a v neposlednom rade Townscaper. Videli sme v tomto žánri nejaký potenciál a nie len potenciál na zreplikovanie, ale aj potenciál na rozšírenie. No a v podstate, ako sme sa snažili túto formulku týchto hier rozšíriť, je, že samozrejme ide o to, že staviame si nejakú mapu. Ale tú mapu staviame vo vrstvách. A tie vrstvy sú, že najprv upravujeme terén. Následne na ten terén ukladáme rastliny. Z tých rastlín vznikajú biotopy. Do rastlín vkladáme zvieratá. A úplne navrch dávame do týchto už plných biotopov nejaké prírodné divy. Alebo ako my hovoríme po anglicky Natural Wonders. V našej hre máme vo všeobecnosti tri hlavné módy. Takzvaný klasický mód, ktorý je, že hráte karty, upravujete terén, staviate spomínané habitaty, vkladáte do nich zvieratka a za to generujete body. Ako náhle dosiahnete dostatok bodov, viete si rozšíriť mapu a získate nové karty. A druhým módom je puzzle mód. V ňom nezískavate nové karty, nerozšírujete mapu, jednoducho vás postavíme pred problém. Tu je predrobená mapa, tu sú karty, ktoré máte na ruke a použite ich čo najefektívnejšie a čo najoptimálnejšie, aby ste nahrali požadovaný počet bodov. A posledným módom je tzv. Kreatívny mód a to je voľný mód, v ktorom si viete staviať krajinky podľa vášho gusta, kde viete vlastne kombinovať jednotlivé naše biomy a jednotlivé ich habitaty a ich fičúrky. Keď už hovorím o biomoch, tak momentálne máme v hre tri biomy. Kontinentálny, to jest teda európsky, savana, teda viac menej Afrika a morský biom. Tie biomy nie sú iba reskiny, líšia sa aj jemne mechanikami. Príklad, v kontinentálnom, teda európskom biome je dôraz na prevýšenie. Rastlinstvo, ktoré viete dávať do rôznych prevýšení, do nížin, výšin alebo do hôr. Na rozdiel od toho v savane sa vôbec prevýšenie nerieši, rieši sa tam práve že terén a to je žltá, teda suchá tráva alebo zelená, to jest riadna mokrá tráva, nazvem ju. A jednotlivé karty a rastliny majú obmedzenie. Niektoré môžu ísť práve že viac do sucha, iné práve že vyžadujú vlhkosť. Taktiež v savane je dôraz na tvorenie veľkých riek, dlhých riek a veľkých jazier, čo v Európe nie je potreba. Čiže v podstate ten gameplay medzi biomami je veľmi podobný, core gameplay loop je takmer identický, avšak bodovanie a celkovo tá metahra, ako vlastne premýšľam nad formovaním mapy, ako ukladám jednotlivé vylepšenia a ako ukladám jednotlivé zvieratá, sa jemne líši naprieč biomami. Na hre momentálne pracujeme 2 roky. Budú to 2 roky, v júli to budú presne 2 roky. A hra v svojich prvopočiatkoch mala byť trošku odlišná. Zhruba ten core gameplay loop je podobný ako papierový dizajn, bol na začiatku myslený a mienený. Avšak mnoho vecí sme museli z hry vyhodiť. V samotných prvopočiatkoch hry tam bola myšlienka, že hra bude deck builder. A teda, že ako vidíte na obrazovke, tie akcie, to stávanie, ovplyvňovanie samotnej mapy, robím pomocou hrania kariet. Tie karty sú tam taký pozostatok toho prvého dizajnu. Oni reálne by to mohli byť batóny, ale nechali sme to ako karty, pretože v svojich prapočiatkoch tá hra mala byť deck builder. Čiže mali by ste deck karát, povedzme dášť, stromy, lúka a tak ďalej. A z vášho deku by sa vám vybral na ruku proste istý počet kariet, ktoré by ste chceli zahrať v nejakom poradí na to, aby ste nahrali čo najviac bodov. A tie karty potom ešte do diskardu, potiahli by sa vám ďalšie a tak ďalej a tak ďalej. To mala byť celá premisa hry
A vlastne ten deck by ste si vedeli, samozrejme, keďže to by to mal byť deck builder, tak nejako ovplyvňovať, obmieňať a tak ďalej. To sa preukázalo ako relatívne komplikovaná úloha, pretože to nesedelo do emócie alebo do toho vibe, ak by som to nazval, ktorý sme chceli, aby hra komunikovala. Chceli sme, aby to bola hra, ktorá je primárne pekná a relaxačná, a samotný deck building a ten, povedzme, trošku RNG element toho, že aké karty si vlastne potiahnem na ruku, a že v podstate v tomto bode možno neviem hrať to, čo by som hrať chcel a čo by mi pomohlo spraviť peknú mapu, tak vďaka tomu sme vlastne aj pochopili, že tadiaľ to cesta nevedie a že čo my skôr chceme hráčovi poskytnúť, je dať mu dostatok karát na ruku, aby stále mu to zo pár karát chýbalo, aby ich nemal úplne že neobmedzené množstvo, aby stále musel trošku premýšľať a plánovať, ale aby ich mal dostatok, aby si vedel spraviť tú mapu podľa seba. Čiže deck building bol škrtnutý ako prvá vec, keďže sme prišli, že charakter hry by to úplne zmenilo. A vôbec samotnú emóciu tej hry. Ako druhá vec, ktorá bola zmenená, bola, my sme tú hru chceli mať o mnoho viac so zameraním na ekológiu. Mala byť o mnoho viac ekologická. Mali sme tam naplánovaný aj znečistenie, mal tam byť pollution, ktorý by ste z mapy odstraňovali. Počas prototypovacej fáze, aj istý čas po prototypovacej fáze, sme vlastne prišli na to, že my nevieme ten pollution spraviť zábavným. Ten pollution tam stále zavadzal, bol tam ako veľká otrava a vôbec neprispieval k dobrému pocitu, dobre spravenej mapy, pekne vyzerajúcej mapy, skôr iba obťažoval. Takže opäť sme to vyhodili, pretože kazilo to samotnú emóciu z tvorby nejakej peknej mapy. Posledná vec, ktorá bola škrtnutá, boli prírodné katastrofy. Jedna z vecí, ktorej sme sa držali do poslednej chvíle, bolo, že veď teda prírodné katastrofy tiež neodlučiteľne patria k nejakému prírodnému cyklu, k nejakému formovaniu mapy a krajiny a reliéfu. Či už sú to zemetrasenia, či už sú to požiare, či už sú to sopky a sopečná aktivita. Avšak opäť sme narazili na ten istý problém, že my prírodnými katastrofami musíme hráčovi tú mapu zničiť. V istom bode. Čiže museli by sme to, čo si on celý čas pekne skladá, o čo sa stará, kde dáva tie tajlíky jeden po druhom a dáva do nich zvieratka, tak to by sme museli nejakým spôsobom narušiť a zničiť. Čo opäť nevyvolávalo žiadnu emóciu, a to je príjemná emócia z dobre vyskladanej mapy. Takže všetky sopky a zemetrasenia teda tiež išli z hry von. Na začiatku sme dosť zápasili s tým, že nakoľko chceme byť puzzle hra, hardcore puzzle hra, a nakoľko chceme byť v podstate relaxačná hra. A trafiť ten sweet spot medzi tým bolo relatívne náročné, ale mám pocit, že sa nám to celkom podarilo. A taktiež pomohlo tomu to, že sme si vlastne rozdelili gameplay, ako som už spomínal, ten klasický mód, kde vlastne hráč si stavia mapu podľa seba, viac menej generuje body a rozrastajú postupne. A na ten puzzle mód, ktorý je vyslovene o tých puzzloch, ktoré nemajú jedno riešenie, tých riešení je viac, alebo teda tie riešenie sú trošku ohybné, ale de facto je tam jeden spôsob riešenia každého puzzlu. Taktiež jedna z vecí, s ktorou sme zápasili a ktorá nakoniec v hre nie je, je realizmus. A teda, nakoľko má hra a vôbec zvieratá, ich správanie a správanie tých biotopov, nakoľko má odrážať realitu. Pretože ako dobre vieme, v prírode existuje niečo ako hierarchia alebo nejaká potravinová pyramída, kde jednotlivé zvieratá samozrejme žijú tam, kde žijú zvieratá, ktoré oni papajú. Veľmi dlho sme sa pohrávali s myšlienkou, že najprv tá prvá vrstva bude teda, že dáme tam nejaké rastliny a teraz prvé zvieratá budú hmyz. Na nich dáme malé cicavce, potom dáme, ako sa tomu hovorí, že primárne dravce a sekundárne dravce. Tak to je, tuším, rozdelené, ak si to ešte správne pamätám, spred tých 2 rokov, kedy som to vymýšľal. A teda vlastne, že by to malo nejakú takúto logiku, lenže opäť. Tam je potom takéto nevyslovené pravidlo, že vlastne tie zvieratá sa žerú navzájom. A že chceme to tam nejak odkomunikovať, že vlastne tie zvieratá sa budú žrať, budú ako aj to nejak chceme ukázať, alebo vlastne to zviera nejak zmizne, že hen toho zožralo a vlastne teraz tam ono môže bývať, alebo vlastne, že ako to máme vôbec odkomunikované, hej. Tak nakoniec sme od tohoto trošku upustili, že je to trošku implied, pretože zvieratá máme, keď to budete hrať a všimnete si, zvieratá máme rozdelené do nejakých týrov. Tie týry sú, že v akej fáze hry vám karty, ktorých zvierat chodia na ruku. Na začiatku vám väčšinou chodia karty zvierat, ktoré nie sú dravce, ktoré sú bylinožravce väčšinou. A
ďalšie týry už potom sú v podstate dravce. Čiže svoju logiku istým spôsobom sme zachovali, ale veľmi, veľmi, veľmi zriedeným spôsobom. Takže je tam, je to tak implied, ale nie je to nejako znázornené. Takže realizmus sa ťažko robí zábavným a hlavne realizmus v krutej prírode, lebo... No a samozrejme posledná vec je, že bol tu obrovský návrh, že dajme tam voiceover Davida Attenborougha. Nie, no, žiaľ. Nepodarilo sa nám ho zohnať do hry, takže prepáčte. Za to sa veľmi ospravedlňujeme. V hre sme sa snažili taktiež redukovať text na minimum, pretože sa snažíme, aby tá hra bola prístupná čo najširšiemu záberu hráčov, aby sme ju vedeli ľahko lokalizovať do cudzích jazykov. Je tam použitých veľa ikon, ktoré sa odvolávajú nejakou familiaritou na seba a textu je tam naozaj málo, takže nemusíte sa báť, že nebudete rozumieť, že tá hra je po anglicky alebo teda v nejakom jazyku, ktorému nerozumiete. Je to, mám pocit, že veľmi priamočiara a priamočiara odkomunikovaná hra. Team Bitmap Galaxy pozostáva momentálne zo 7 viac menej full-time ľudí, z čoho sú dvaja programátori, dve grafičky a dvaja dizajnéri. A kto je ten 7? Je to Peťo. Môžeme ho nazvať producent alebo manažér. Peťo začal ako programátor, no ale ako zakladateľ firmy sa postupne vypracoval do pozície, kde rieši všetko, aby firma mohla fungovať a aby chod firmy bol čo najhladší a dohliada na deadliny. Viac menej. Sme zmiešaný tím. Niektorí z nás majú skúsenosti z game devu relatívne dlhoročné, ako Peťo. Niektorí, povedzme, že stredné, napríklad ja, ktorý sa motkám už nejakým 10. rokom okolo herného vývoja. Máme dokonca, naša úžasná 3D grafička je vysokoškolská študentka, takže a študuje herný dizajn. Takže sme v podstate aj vekovo, aj profesne celkom rozmanitý kolektív, ale rozumieme si veľmi dobre a všetko šľape. Takže nálada v týme je výborná a neviem, užívame. My si to užívame. My sa cítime dobre. Hra má momentálne demo na Steame, ktoré sme pred pár dňami updateli, pretože sa chystáme byť súčasťou Steam Next Festu. Čiže budeme veľmi radi, ak či už v rámci Steam Next Festu, alebo v rámci vašej vlastnej aktivity pred alebo po ňom, si demo zahráte a spíšete nám hociaký feedback, budeme za neho veľmi vďační. Hra je pripravená ísť do Early Accessu v auguste tohto roku, respektíve v srpnu pre česky hovoriacich divákov a v závislosti na odozve a na relatívnom úspechu Early Accessu sa rozhodne, koľko ďalších biomov a koľko ďalšieho kontentu do hry ešte pridávať budeme. Okrem týchto troch, ktoré som spomínal, máme naplánovaný ešte minimálne jeden biom a ak hra bude úspešná a dostane sa jej pozitívne odozvy, tak určite veľmi radi zapracujeme aj ďalšie biomy.